Polícia v Trnavskom kraji eviduje za posledný týždeň zvýšený záujem o vybavenie cestovných dokladov. Veľká časť žiadostí sa týka pasov pre deti. Vedenie ministerstva vnútra predpokladá, že to súvisí s dianím na Ukrajine. Za posledné dni sa počty žiadostí v našom kraji zvýšili na takmer trojnásobok. Väčšinu týchto žiadostí tvoria žiadosti o zrýchlené vybavenie dokladov, čiže do 2 alebo do 10 pracovných dní. Je to rôzne, dneska sa to dosť posilnilo, ale včera boli 3-3,5 hodinové čakacie doby. V organizáciu máme zabezpečené dne, takže tu ešte kolega. Je tu ako supervizor klientského centra, ja ako vedúci im pomáham vydávať lístky pre klientov a on prípadne asistuje pri výdaji kolkov. Vidím tú situáciu určite na Ukrajine, takže asi väčšina ľudí tu je kvôli tomu. Dve dcery žijú v zahraničí, tak keď chcem ísť za nimi, tak musím si tu vybaviť občiansky. Máme prepadnuté cestovné doklady, tak si musíme urobiť nové. A keďže sme videli v televízii, čo sa deje, tak sme museli sa jednoducho zobrať aj my a ísť si vybaviť ten doklad. Prišla som z Bratislavy, kde už 3 dní sa neviem dostať k dokladu ani k lístku, takže myslím si, že toto ide super. Psychologička hovorí, že v aktuálnej napätej situácii môže cestovný doklad poskytnúť ľuďom pocit istoty a kontroly. Je dôležité si na jednej strane aj uvedomiť, že aktuálne emócie sú úplne prirodzené a sú v poriadku. Zároveň teda sa snažiť naďalej fungovať tak ako predtým. Čiže ísť si taký ten svoj režim, snažiť sa zapájať možno do dní viacej príjemných aktivít, športových aktivít. Možno viac sa stretávať s priateľmi, s rodinou, aby sme znížili stres a budovali si taký pocit bezpečia. Ministerstvo vnútra zdôrazňuje, že informácie treba čerpať z oficiálnych zdrojov. Slovensko podľa rezortu nie je v ohrození a urýchlené vybavovanie cestovných dokladov nie je potrebné. Katarína Borovská, Mestská televízia Trnava.